Štúrovo. Mestečko na južnom Slovensku a brehu Dunaja. Počiatky ľudského osídlenia mesta siahajú do praveku. V časoch Rímskej ríše tu bol dôležitý cezhraničný brod cez Dunaj, chránený kastelom a návom. Z uhorských čias pochádzajú prvé zmienky o osídlení z 10. storočia. Neskôr sa mestečko dostáva do osmanského područia a v tomto období sa prvýkrát spomína jeho aj v súčasnosti používaný maďarský názov Párkány. Po vzniku Československa sa názov mesta zmenil na Párkáň a svoje súčasné meno Štúrovo získalo mesto v roku 1946. V meste sme využili možnosť ubytovania sa pri našej návšteve Ostrihomu, konkrétne Ostrihomskej katedrály a hradu Vyšehrad. A v tomto videu sa pokúsim predstaviť aspoň pár záberov z mesta a okolia. Pešia zóna. Po príchode sme sa prešli po pešej zóne a pokračovali na nábreže Dunaja a k mostu Márie Valérie. Potom sme po hrádzi a brehu Dunaja prešli a prebehli k sútoku Hronu a Dunaja a vrátili sa na ubytovanie vo Badaš Wellness Hotel Thermal. Ráno sme potom pri ceste do Ostrihomu pozreli ešte kostol svätého Imricha a pamätník Jana III. Sobieského. Na záver pobytu sme navštívili sovietsky vojenský cintorín, kde je pochovaných viac ako 5000 vojakov Červenej armády, ktorí padli v okolí mesta v zime 1944 a na jar 1945. Koniec pešej zóny. Pred nami je park na námestí Slobody. Tu sa nachádza niekoľko pamätníkov. Ako prvý od pešej zóny je pamätník pripomínajúci významné udalosti v histórii mesta. Prvá písomná zmienka, osmanská okupácia, Parkáňská bitka. Tvorí ho štilizovaná Dávidova hviezda, na ktorej jednotlivých ramenách sú dobové názvy a letopočty. Spodný vrchol hviezdy pohlcujú plamene, čo by podľa môjho názoru mohlo pravdepodobne symbolizovať holokaust počas nacistickej okupácie. Smerom k nábrežiu je ďalšia pamätná tabuľa. Doska venovaná poslednej občianke mesta, ktorá prežila holokaust a zomrela v roku 2021. A nakoniec nasleduje ten najväčší pamätník venovaný obetiam prvej a druhej svetovej vojny a holokaustu z radou obyvateľov mesta. Dunajská riviéra ponúka pekný výhľad na Ostrihomský hrad a baziliku. Náš prvý cieľ, most Márie Valérie.
Tiež sa tu nachádza pamätník Ľudovita Štúra, po ktorom bolo mesto v roku 1946 premenované. Katedrála, hrad. Most Márie Valérie bol postavený v roku 1895 a spája Štúrovo a Ostrihom. Ostrihom a hranica. Most bol opakovane zničený v dôsledku vojnových udalostí. Prvýkrát v júli 1919, opravený bol v roku 1927 a druhýkrát v decembri 1944, obnovený až v roku 2001. Z mostu pokračujeme späť na nábrežie a ďalej na hrádzu okolo Dunaja smerom po prúde rieky. Trocha fúka, takže zvuky prírody sú prehlušené vetrom. Hradza ide až k sútoku Hrona a Dunaja, ktorý je odtiaľto asi 2,5 km a je po nej vedená cyklotrasa. Z tých vrb kvapká voda. Sútok Hrona a Dunaja. Dobre, tu kvapka z tých stromov. Za ostrovčekom vidieť hlavný tok Dunaja.
To horizol bobor. Naše ubytovanie na 2 noci. No, izba. Po raňajkách vyrážame do Ostrihomu. Berieme to okolo kostola svätého Imricha a pamätníka Jana III. Sobieského. Kostol svätého Imricha pochádza z 18. storočia a podľa viacerých zdrojov stojí na mieste bývalej osmanskej pevnosti z rokov 1543 až 1683. Pamätník Jana III. Sobieského, poľského kráľa z rokov 1674 až 1696, pripomína dôležitú tzv. Párkaňskú bitku, ktorá sa odohrala v tejto oblasti v dňoch 7. až 9. októbra 1683, kedy spojené vojska z Rakúska, nemeckých kniežatstiev a Poľska zdrvujúco porazili tureckú armádu. Víťazstvom v tejto bitke, ktorá prebehla zhruba mesiac po víťazstve pri Viedni, sa začalo postupné vytlačanie Osmanov z Uhorska a neskôr aj z Balkánu. V blízkosti je viacero pamätných dosiek. Táto je venovaná tisícročnému maďarsko-poľskému priateľstvu. Pamätná doska pripomínajúca 100. výročie Trianonskej mierovej zmluvy v roku 2020. A pamätník venovaný Janošovi Esterházymu, československému a slovenskému politikovi maďarskej národnosti. Po vojne bol odsúdený na trest smrti, ktorým bol neskôr zmenený na doživotie. V meste sa nachádza aj sovietsky vojenský cintorín, na ktorom je pochovaných 5247 vojakov pochádzajúcich z rôznych oblastí vtedajšieho Sovietskeho zväzu, ktorí zomreli v meste a jeho okolí v zime 1944 a na jar 1945. Nemecké vojska okupovali Parkaň spolu so zvyškom Maďarska v marci 1944. V decembri 1944 z mesta ustúpili pred postupujúcou Červenou armádou, pričom vyhodili do vzduchu most Márie Valérie. 28. decembra do mesta vstupujú jednotky 2. ukrajinského frontu. O necelé 2 mesiace sovietske jednotky mesto opúšťajú v dôsledku protiútoku nemeckých síl zo zostavy 1. tankového zboru SS. K definitívnemu ústupu nemeckých síl z mesta dochádza 25. marca 1945, keď po bojoch do mesta opäť vstupujú vojaci 53. streleckej divízie a 27. tankového zboru 2. ukrajinského frontu.
V roku 1946 boli padli sovietskí vojaci z okolia mesta exhumovaní a ich pozostatky boli premiestnené na vytvorený sovietský vojenský cintorín v meste. Zábermi na nočný ostrihom a most Márie Valérie sa lúčim a doby pri nejakom ďalšom videu. Alebo možno aj osobne, ak sa stretneme pri nejakom výlete.